Jo. Toto je taká hra, ktorá ťa do prdele hneď keď si pocitil víťazstvo. Nechceš niekdy zahrať Three Hates You? Na Steam je free demo, je to krátke, som to prešiel tak za 20 minút, ale verím, že by to mohlo byť mega content v tvojich rukách. O čom to je akoby? Je to presne tak, ako sa to volá Les ťa nenávidí, takže je to nejaká hororovka a budú ma nakladať stromy. Takže čo to je? Prečo mám byť this loser? Čo je za hra? Už to začína, mám nervy. Čo sú tu za oblečenia? Budem farárka. Jo, budem mať špicaté uši. Budem mať upírsky zub. To čo je? To som ja, čet, dívaj. Dobre, ideme. Som na pikniku. Are you sure about that? Be sure to read every sign you see. You never know when one says something useful. Okay. Got him! Haha. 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 Ticho. Vieš, jak som bola ďaleko od toho! Ho obejdi zleva, ne? A to ide? No a tohto neobídem, dívaj. Jo. To ma zastrelil. Dobre. Ale ten tam predtým nebol. Čo ti je? Jo. To sú úplne iné nástrahy, furčet. On sa na mňa dive, ten... Skade ma zastrelil! Skade ma zastrelil! Skade ma zastrelil ten druhý! Teraz sledujte, skade ma kto Dobre? Zhora! Zdola! Tu niekto je zhora a zdola! Tam niekto stojí, takže a jak to mám Jo. prejsť? To jak mám prejsť tým pádom? Ten vpravo a dole majú zbraň. No tak ja tým pádom ale musím ísť stade, kde má ten zo spodu, ten strom. Tu musím ísť. Lebo tu ma zastrelia v tomto. Jak mám to prejsť? Môžem to preskočiť? Nemôžem skakať. Nezastrelia. Však teraz som tam vošla. Nesmíš moc dole? No Jo. už ak som tu prišla, už ma Do mňa ujebávaj ma! Ale jak to mám prebehnúť, ak tam ten strom na mňa čapne? To musíš rýchlo? No a teraz kade ten strom padol? To čo vám je? Jo. Teraz vám čo si poviem, dobre? Počúvam. Vieš, aká je to poloha na bublaninu? Keď ju ohneš zo zadu, hlavu jej strčíš do vody a keď prestane bublať, je hotovať. Wow. Chod do r***y. A už aj henten streľa zrazu, hej? Už aj henten streľa. Wow. Kurva, ja tam potrebujem ísť, nezavadzaj. Tom, vieš, že tieto hry nie sú na moje nervy.
To čo má byť? Jak ma môže takto dobehnúť strom? Však ja som nevedela, kde mám ani ísť. Choď do... 2,000 years later. Kam mám ísť? Tam je nejaký čik-čik domček? Jo, som tu. Dělej! Už jste tady měli být 4 minuty, ty magore! No tak dělej! Že a mne keď poviem, že má hrať Elden Ring? Nemám na toto nervy, absolútne, na toto. Nemám. Hop. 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 Ideme. Musím ísť ďalej. One eternity later. Hop. Tam dole, keď spadneš... Á, už ju vidím. Tu. Čak, ja som už bola na tom trávniku, jak ma to mohlo zabiť. Však ja som už bola v tej dierke. What? To mi nehovor, že som tam nebola. Prečo sa smejete? Chcete mi niečo povedať? If you get stuck, press stop and check for trees? Jak ako stuck? Ja nechcem byť stuck. Teraz tu spadne ten zhora, jak to mám urobiť? Mamma mia! Dobre. Čo keď tu spadne ďalší? Checkpoint. Neverím. Tak bojuj, ne? A jak mám bojovat? O mě. Tu je nejaký peniaz! Oni strieľajú! P***e. Ale mám ho, dúfam, že hej. Aha, on tu bude teraz furt akože, dobre. Ja nevidím! Nevidím! Ešte mi tu spadnú stromy pred ksichtom! Hrá si Getting Over It nebo Baby Steps? Ne. Ja nenávidím tieto hry. Lepší tlačiť ten strom před sebou? Nedá sa. Á, dá sa. P***čak som už som bola skoro za tým. Chodti. Skús ten druhý strom, hej, lenže on je ďaleko o dosť. Sa bojím, že ma tie zastrelia tieto. Dobre. Toto je taká hra, ktorá ťa do prdele hneď keď si pocitil víťazstvo. Sa točíš v kolečku, skús to na povede, ale však tu nemám už žiadnu teraz aktuálne. Tam vraví na začiatku, že to môže pomôcť. Cedlo vrá, že keď sa zasekneš, tak máš dať tab a najít iný stromy. Však lenže ja musím byť tam niekde, nie? Tam je strom v tom tabu. Tento. Mám to skúsiť kliknúť?